kde smetali sú čtvrty? Sačku sú hore tam niekde všetky. Je 7 hodín ráno a náš Jakubko, bravo, už tancuje. Krásne. Nie, nie, to nie je čaj. Dedo, počkaj, zober mu. Čo je vodička, to je... Však to daj do umývadla. No ešte nemáš čajík. Áno, mliečko budeš piť. Áno. Oj. Horúce je ešte. Au. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ešte pesničku chceš, no musíme počkať, lebo teraz je tá rozpráva. Ha, pla, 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 pla. Tada. Tik tak. Tak, maločku, tak. Tak, bočku, detko idú do roboty, papa. No, postískaj detka. Postískaj detka, papa. Maj, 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 maj. Tak, bo, papa. Ahoj, detko. Mama. Papa. Mama. No. Čau, čau. Tata. Papa. Papa. Už idem pozrieť.